Tretie ocenenie patrí osobnosti, ktorá mimoriadne zodpovedne pristúpila k dlhopisovému programu garantovaných výnosov a diskusí o ňom s verejnosťou. Je autorom Revúckej výzvy, v ktorej sa pretavili obavy verejnosti do konkrétnych požiadaviek akcionárov smerom k vedeniu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, s ktorými vedenie spoločnosti sa stotožnilo. Takže tretím ocenením je primátor Revúcej, pán Julius Buchta. Blahoželáme. Vítajte, ešte raz blahoželáme. Takže ja ďakujem veľmi pekne za slovo. Ďakujem aj za pozvanie, že som tu mohol dneska byť. A len pár slov by som chcel povedať k Revúckej výzve a k dlhopisovému programu. Viete, keď to všetko vznikalo, musí človek tomu najskôr veriť. A pre mňa Východoslovenská vodárenská spoločnosť je spoločnosť, ktorá je transparentná, na ktorú sa dá spoľahnúť a hovorím to zo vlastnej osobnej skúsenosti a teda z praxe. Revúcka výzva bola v podstate odozvou na to, čo sa väčšinou deje na Slovensku, keď aj dobrá vec sa spolitizuje a vtedy to môže vyzerať úplne inak. Samozrejme, prišli aj nejaké obavy od občanov, ktoré som si povedal, že nemôžeme nechať len tak a musíme to ošetriť. A Revúcka výzva za to, že vznikla Revúcej, samozrejme má aj svojich podporovateľov, ďalších signatárov, ktorým si myslím, že to ocenenie patrí tiež. Ja im ďakujem veľmi pekne za to, že boli spolu so mňou, teda tou podporou a všetko sme v rámci Revúckej výzvy a tie 4 body, ktoré tam sú, tie 2, ktoré boli adresované vedeniu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, taktiež sa chcem poďakovať, že vyšli v ústrety, naplnili tie 2 body a ja pevne verím, že tie zvyšné 2 body, ktoré boli adresované Národnej rade Slovenskej republiky, že v podobe nového zákona pripraveného budú ošetrené tiež a môžeme považovať Revúcku výzvu naozaj za úspešnú a ja ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa do nej zapojili a ostatným verím, že pomôže v ich samosprávach presvedčiť občanov, že ten krok, ktorý urobia, je naozaj prínosom pre samosprávy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Primátor Revúcej, pán inžinier Julius Buchta, ďakujeme krásne, ešte raz blahoželáme.